Ja by som chcela, keby si sa pozeral na nejaké bielo-zelené tričko oversize. Dobre, dobre. A možno na nejakú mikinu, ale viac menej tričko, keby si sa pozeral. Dobre, dobre, podívam. Tak ako, Radku, vybral si? Tak, lásko, mám tu to tričko pre tebe. Tak môžeš mi povedať, láska? Jasne. Tak, láska, čo povieš? Super. Môže byť? Páči sa ti? Páči sa. Elenke sa naozaj veľmi nedarí opustiť svoju komfortnú zónu a to, čo pozná. A neviem sa akože naladiť na to, že ideme kupovať v tejto téme biele tepláky. To som naozaj nečakal. Nie som Lucka Belková. Tak Baťoch. Chcela by som niečo športové. Niečo také, keď sme šli bielo-zelené. Niečo také. Tenhle určite. Určite. Počkej, pozri. Ale tam sa mi nepáči tá farba. Musím uznať, že kombinácia bielej s takouto zelenou funguje veľmi pekne, len sa stále obávam, že zostaneme naozaj v oblečení niekde sadnúci na štadión a neviem, či to je úplne to, čo sme tento týždeň chceli riešiť, lebo ani na štadión predsa len nechodíme každý deň.